Milí Medzevčania, kandidujem ako nezávislý kandidát na poslanca mestského zastupiteľstva v našom meste. Väčšina z vás ma pozná, ale ak nie, dovolím si krátke predstavenie sa. Volám sa Ivo Štefanovie, mám 27 rokov, som ženatý a mám jednu dcéru. Pracujem v spoločnosti US Steel Košice a som rodený Medzevčan. V súčasnosti som členom dozornej rady pri mestskom podniku Lesov mesta Medzev, kde sa snažím pracovať podľa hesla Zachovať lesy potomstvu. V budúcnosti chcem presadzovať prírode blízke hospodárenie v našich lesoch. Kandidovať som sa rozhodol z dôvodu, že v našom meste cítim potrebu pracovať pre všetkých občanov. Na záver sa chcem poďakovať svojej rodine, celému tímu a vám občania za podporu v nasledujúcich komunálnych voľbách.